No, kým dočakám, tak si idem sadnúť k sebe. Klop, klop. Ahoj, ako sa máš? Dobre, a ako sa máš ty? Ja sa mám tiež vynikajúco. Kde je tvoja manželka? Hore. Sedí. Už ide po schodoch. Ahoj, sestra. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Ako sa máš ty? Ja sa tiež mám dobre. Všimla si môj nový náhrdelník? Áno, všimla. Veľmi pekný. Ďakujem. Len trošku mi visí. To je zlé. Nie si hladná? Pripravili sme tu pre teba pochuťku tvoju najobľúbenejšiu. Ďakujem, rada si dám. To bolo dobré. Aj keď som zjedla iba jeden orech. Držím dietu. Aha, no, dobre. Poďme si sadnúť, počkaj. Poď. Sadni si. Ďakujem. Tak, si tiež sadnem. Pozeraj sa na telku. A ja sa idem pozerať.